Ďalšou inováciou je rozšírenie počtu podporovaných odvetví v ODU right out of the box, čiže rovno ako si spustíte demo agendu až na 100 odvetví. Napríklad, ak máte realitnú agentúru, tak priamo v základnej konfigurácii ODU, ak si vyberete špecifické odvetvie realitnej agentúry, máte v konfigurácii možnosť spravovať svoje nehnuteľnosti, jednak tie, ktoré predávate, alebo tie, ktoré potrebujete ohodnotiť. Celý proces viete spravať priamo z ODU, ak vám niečo chýba, systém je vždy možné rozšíriť. Takže toto je obrovská možnosť, ako viete priblížiť funkcionalitu jednotlivým odvetviam, tak aby ste systém nemuseli upravať hneď od začiatku. Na pódiu Fabien a jeho kolegovia predstavili veľmi vtipným spôsobom, ako dokáže ODU pokryť požiadavky firmy od realitnej agentúry až po prenájom apartmánov, všetko cez jeden software na jednej aj druhej strane. Bolo to veľmi vtipné, zábavné a určite si pozrite celý keynote z druhého dňa, pretože je to veľmi zaujímavé, aby ste si vedeli predstaviť širokú škálu modulov, ktorú ODU dokáže poskytnúť pre jednotlivé odvetvie. Tak ako sme hovorili posledné 2 dni, ODUčko je veľmi široký ekosystém a rozšírením otvorovaných odvetví ešte otvára viac škálu možných firiem, ktoré vedia správať svoje procesy efektívne priamo v jednom systéme.